QuickSign. Právne záväzný elektronický podpis mobilom. Aj vaši zamestnanci čakajú na doručenie a podpísanie dokumentov alebo kvôli tomu chodia niekam osobne? Viete, koľko tým strácajú času a čo to všetko stojí? Tak prečo ešte stále podpisujete papiere? S QuickSign to môžete zmeniť. Stačí sa zaregistrovať, aktivovať aplikáciu v smartfóne a môžete elektronicky podpisovať prijaté dokumenty. Je to jednoduché. Kliknete na dokument v Quickboxe a pomocou smartfónu ho bezpečne podpíšete. Podpísaný dokument má druhá strana okamžite k dispozícii. Vaša agenda tak bude vybavená oveľa rýchlejšie a ušetríte čas zamestnancom. Ak chcete aj vy odosielať dokumenty na podpísanie, aktivujte si QuickSign aj na zasielanie. Ešte výraznejšie tým ušetríte čas a znížite náklady. Zriaďte si QuickSign ešte dnes.